Výtvarníkov, hercov, spevákov, filmárov, divadelníkov, hudobníkov. No a toto, okrem iných večerov, aj dnešný večer sme vám všetko namixovali. Vráťme sa k úvodu, ku skvelému antre podaní pre nás pomerne málo známeho bábikového divadla v Žiline. Je to profesionálny divadelný súbor, ktorý existuje na našej scéne už neuveriteľných 60 rokov. Ako ste mali možnosť vidieť, nie je to divadlo pre deti, je to divadlo pre náročného diváka. A dnes nám predviedli skvelú etúdu,
pripravenú pre náš priestor, pre náš projekt. Aj keď bol samozrejme inšpirovaný a použité boli prvky zo skvelého divadelného predstavenia Epos. My nazvali obrazne umelcov veľkého formátu, nielen čo sa týka do veľkosti geometrickej, ale myslím si, že naozaj ide o kvalitných, profesionálnych umelcov, ktorých sme tu mali možnosť hostiť počas 10 dní. Výsledkom tohto sympózia sú jednak výstavy, ktoré máte dnes možnosť uvidieť, ale aj ďalšie, ktoré ešte potom neskôr sprístupníme. Takže dovolte mi predstaviť účastníkom spomínaný Juraj Poliak, ktorý je absolventom Vysokej školy výtvarných umení v odbore grafika. Venuje sa v slobodnom povolaní okrem klasickej grafickej tvorby, dizajnerskej práci, aj hostujúco ako scenograf, návrhár, alebo autor rôznych divadelných scén, nielen v Žilinskom bábkovom divadle, ale aj na iných scénach v rámci Slovenska. Takže toto je prvý účastník, Juraj Poliak. Ďalším účastníkom je Marek Ribon. Marek je autorom týchto veľmi zaujímavých diel, ktoré máte možnosť vidieť v prvej hale, ale aj v tejto nasledujúcej. Je taktiež absolventom Vysokej školy výtvarných umení, aj keď v odbore grafika, ale v súčasnosti sa venuje skôr rozsiahlým plastikám a hlavne téme dreva a jeho spracovaniu v podobe umeleckej tvorby. O tom vám bližšie povie môj kolega. A dovolte mi predstaviť posledného účastníka, Ivana Kelly Kellera,